Niektoré mestá sa topia v dlhoch. Ukázala to analýza finančnej stability 20 najväčších miest, ktorú vypracoval Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy. Najhoršie na tom Žilina, najlepšie Poprad. Miera zadlženia sa tu pohybuje od 67 eur na obyvateľa až po vyše 1000. Obce a mesta by si mali na svoje plecia naložiť iba toľko, koľko unesú. Je to rovnaké ako pri rodinných rozpočtoch. Príliš sa zadlžiť prináša rizika a niektoré samosprávy v tomto prípade navyše nedodržiavajú zákon. Prekračujú zákonné kritériá na mieru zadlženia, to znamená, že ich dlh je vyššie ako 60% ich príjmov. To prekročila Bratislava, ale najviac Žilina. Jej miera zadlženia je vyššie 150%, no treba povedať, že tu je započítaný aj úver od štátu na výkup pozemkov pod automobilku Kia. Dlh na obyvateľa je tak v tomto meste vyššie 1050 eur, v Bratislave je 310, v Liptovskom Mikuláši takmer 350, cez 200 má Trnava, Trenčín, Nitra, Zvolen, no aj Bardejov a Michalovce. Sociológ v tom pre obyvateľov týchto miest vidí jasné posolstvo. Mali by si to všímať samozrejme, pretože ten dlh bude musieť niekto niekedy zaplatiť, ale iná vec je, že si to ľudia nevšímajú. Pre nich je celkom určite dôležitejšie, či cesta bude opravená, ako to, či je mesto zadlžené. Spomedzi najväčších slovenských miest najlepšie gazdovali a mali najnižšie zadlženie Poprad, Levice, Spišská Nová Ves, Humenné a Považská Bystrica. Okolo tých 100 eur, 150 eur, tak to sú tie mestá, kde tá situácia je stabilnejšia. Ak ale mestá či obce negazdujú dobre, to neznamená, že bežných ľudí sa to netýka. Občania môžu to pocítiť a môžu na to aj doplatiť. Samosprávy sú potom nútené škrtiť výdavky, prípadne musia odpredávať majetok, aby zachránili financie. Aj preto sa vraj netreba báť tlačiť na starostov či primátorov, aby hospodárili rozumnejšie. Tak na úrovni štátu, ako aj na úrovni obcí moc potrebuje kontrolu. Nie všetky mestá ochotne poskytli svoje údaje. Zrejme tam vedeli, že sa nie je čím pochváliť. Ak vás ale zaujíma, ako vaši radní gazdujú, pokojne im zaklopte na dvere úradu, veď komu inému ako vám by mali skladať účty. Ján Tribula, televízia Markíza.